Toto video si natáčam sám, u nás doma v obývačke. Za oknami je pandémia koronavírusu a zostať doma je to najlepšie, čo proti nej môžeme spraviť. Popri home officeovaní, refrešovaní správ a vyžieraní chladničky som pripravil vírusové nečakané súvislosti. O exponenciálnom šírení ste toho už asi počuli veľa, preto sa toto video pozrie na situáciu trochu inak. Určite to poznáte. Reproduktor, mikrofón, trocha nepozornosti a... Mechanizmus tejto situácie je celkom intuitívny. Zvuk z mikrofónu sa skrz zosilovač prehrá cez reproduktor, tento zvuk mikrofón opäť zachytí a pošle do reproduktoru. Ten ho prehrá o čosi silnejší. Potom opäť mikrofón, opäť zosilovač, opäť reproduktor a tak ďalej a tak ďalej. Na začiatku stačí niekedy iba šum a ak nezasiahne zvukár alebo nejaké automatické zariadenie, výsledkom môže byť, okrem pokazeného zážitku poslucháčov, aj pokazená technika. Na úplne inom fronte ľudia v 30. rokoch 20. storočia začali dobre rozumieť procesom, ktoré prebiehajú v atomových jadrách. V roku 1939 si traja vedci v Paríži a nezávisle na nich dvaja v New Yorku, uvedomili jednu vec. Ak nestabilné jadro izotopu uránu 235 pohltí neutrón, rozpadne sa. Pritom sa uvoľní značné množstvo energie a medzi produktmi reakcie aj nenápadne 3 neutróny. Tieto neutróny sa môžu stať začiatkom takej istej reakcie a produktom každej ďalšej sú opäť 3 neutróny. Koľko z uvoľnených neutrónov spôsobí ďalší rozpad, závisí od okolitých podmienok, napríklad od koncentrácie jadier uránu 235. Ak spôsobí ďalší rozpad v priemere viac ako jeden uvoľnený neutrón, dojde k reťazovej reakcii a nekontrolovanému výbuchu. K čomu v tejto súvislosti viedli celkom iné udalosti roku 1939, všetci veľmi dobre viete. Reťazové reakcie a pískajúci zvuk z reproduktorov sú príklady procesov s kladnou spätnou väzbou, keď výsledkom procesu je situácia, ktorá daný proces ešte viac podporuje. Proces sa s každým svojim opakovaním zosilňuje, čo ešte viac podporuje zosilňovanie a tak ďalej a tak ďalej. Žiaden skutočný dej nemôže takto pokračovať do nekonečna a nekontrolovaný nárast skôr či neskôr narazí na nejaké vonkajšie obmedzenie. Zlyhá technika, zhorí všetok jadrový materiál. Vo všeobecnosti sa systém dostane z jednej stabilnej situácie do druhej, ktorá však vyzerá veľmi inak ako na začiatku. Ak ste posledných pár mesiacov nežili na opustenom ostrove, tak viete, že okrem mnohých ďalších je príkladom procesu so skladnou spätnou väzbou aj šírenie vírusov. Ak chorý človek nakazí v priemere viac ako jedného ďalšieho človeka, choroba sa nekontrolovateľne šíri populáciou. Našťastie však nie sme odkázaní na pospas osudu. Gitaristi vedia spätnú väzbu využívať na vytváranie zaujímavých zvukov, kontrolované reťazové reakcie, v ktorých je faktor prenosu sofistikovaným spôsobom držaný na jednotke, produkujú viac ako polovicu slovenskej elektriny. No a v prípade vírusov sa tento faktor dá výrazne znížiť verejnými nariadeniami a zodpovedným prístupom jednotlivcov. Dúfam, že ste sa vo videu niečo naučili. Budem rád, ak o ňom dáte vedieť kamarátom, alebo mu dáte palec hore. Viac podobných videí, ako napríklad staršie diely nečakaných súvislostí, nájdete na Matfizátskom YouTube kanáli. A môžete ich využiť na vyplnenie chvíľ sociálneho odlúčenia.